Prekrásne. Veľmi. Naozaj? Nevie si predstaviť. Čo, už nie je nič lepšie? Ale je. Byť manželkou. Čože? Počkaj, čo to hovoríš? Tomu nerozumiem, to mi musíš vysvetliť. To znamená, že som najšťastnejšia žena na svete, lebo ma požiadal, aby som sa stala jeho ženou. Čo? Dobré ráno. Aká si veselá, milý. A pani Angelika sa má ako? Má sa veľmi dobre. Už zhltla celé raňajky. Milý, pani Angelika nehlce, ale je. Lina, to je pre mňa? Zaujímalo by ma, pre koho to je. Ale pani Sokoro, nebuďte predsa indiskrétna. Ďakujem, no, Lina. Pani Angelika nezvykne ráno piť pomarančový džús. Prečo si radšej nestrčíte ruky do vrecák? Tento džús nie je pre pani Angeliku. Pani Angelika mala mať už dávno raňajky vo svojej izbe. Pani Angelika raňajky už dávno dostala a aj zjedla. Mám toho dosť, odchádzam. Ahoj, Zlatko, a držím palce. Želám všetkým dobrý deň. Dobrý deň. Nájde sa tu pre mňa džús? Pravdaže, pane. Pane, čo tu robíte? Veď máte ešte byť vo svojej izbe. Bežte za ňou, rýchlo, bežte za ňou. Máš rád šteglenie? Nemám! Môžem vedieť, čo tu robíš? Ja? Vy chcete vedieť, čo tu robím? A presne tak. Povieš mi, čo tu robíš. Vy sa pýtate, čo tu vlastne robím. To je otázka, čo tu robím. Priniesla som vám raňajky, pustite sa do nich, dobrú chuť. Ale ja sa vás niečo opýtam. Povedzte, kto vám dal právo takto na mňa vykrikovať. Robí vám to dobre však, ale mňa nedostanete. Milý, hľadal som ťa. Lina mi povedala, že si šla za mnou. Nepribližuj sa ku mne. Nie, nechaj ma. Čo je s tebou, šalieš? Ja šaliem? A čo tá chudá koza v tvojej posteli? Keď sme sa vrátili domov, čakala na mňa Andrea v mojej izbe. Nič mi nevysvetľuje, mi to celkom jasné. Plno krásnych reččiek, romantika. Ale keď si sa nedočkal odmeny, pozval si si tú chudú kozu. Už spala. Spala? Spala. A tak som sa rozhodol, že radšej prespím v izbe pre hostí, aby som sa ráno vyhol zbytočným problémom, ktoré by som asi ťažko vysvetľoval. Napokon sama vidíš, aký je z toho problém. Vieš to iste, že si s ňou nespal? Prečo by som klamal? Keby si s ňou spal, povieš mi to. Určite. Zapamätaj si, nikdy ma nepodvádzaj, nikdy, rozumieš? Prisahám. Nikdy, rozumieš? Nech sa to už nikdy nestane, nie, nikdy. Nie, čš, potichu. Ahoj, Luisa, ideme do práce. Chceš niečo? Idete obaja? Áno. Aj ty by si sa mohol rozlúčiť. No, ahoj, láska. Stačí ti to? Tak poďme. Pán Federico, môžem sa s vami porozprávať. Máte pre mňa chvíľku času. Ponáhľam sa, ale o čo ide? Dobre, ide o to, že mám krstného syna. Má 10 rokov. No a? A on, pane, on zomiera. A jediná možnosť je operovať ho v Spojených štátoch, ale chýba nám 20 000 dolárov. To je veľmi veľa peňazí, veľmi veľa. Ja viem, pane, ja viem, je to veľa peňazí. Myslel som si, že by ste sa mohli podieľať na záchrane jeho života. Nie, bohužiaľ nie, Ramon. To je vylúčené, celkom nemožné. Na našu krajinu doľahli veľmi ťažké časy, jednoducho sa to nedá. Globálna ekonomika škrtí naše príjmy, Ramon. Nie, naozaj sa to nedá, bohužiaľ. Ale ten chlapec zomiera, pane. Správme to takto. Tu máš.
200 pesos. To máš na začiatok a pomaličky môžeš zbierať ďalšie. No, stratili sme veľa času, poďme. Ďakujem. Veľa šťastie, Ramon. Tak vy ste prišli navštíviť našu Mili. Áno. Á, kto to prišiel? Milá. Dobrý deň, sestra Bublinka. Nechám vás, aby ste sa mohli porozprávať. Ďakujem. Napijete sa studeného džusu? Áno. Povedzte mi, ako sa má Glória, je v poriadku? No, je trochu smutná, vlastne som prišla aj preto. Nerozumiem. No, predsa všetci chceme vedieť, ako to s tebou je. Á, ste zvedavé. Je to ako sen, áno. Nedá sa to ani vyjadriť. Vlastne stalo, že je to ako dobré, sen. Dobre, poviem vám to. Prišiel princ, to sa stalo. Buďte pokojná, je to slušný chlapec. Dokonca povedal, že si ma chce zobrať. Milá Gros, chceš mi povedať, že je to také vážne? Mm-hmm. Och, dievčatko. Mm. Ale nie, no tak počkaj, počkaj moment. V prvom rade ho musíme vidieť my všetci v kláštore. Nerobte si starosti, Bublinka. Všetci ho chcú vidieť. Až keď príde čas. No, ale aj tak, práve teraz musíš byť veľmi opatrná, pretože chlapi sú takí, že sa na teba vykašľú a nechajú ťa v kaši. Čo ty myslíte, ako si stále nerozumiem? Mili, stáva sa, že ti muž slúbi, že si ťa vezme, aby zjedol svadobný koláč. Nerozumiem tomu, čo to znamená vysvetliť. Dobre, milá Gros, už nie si malé dieťa. Vážne? A ako žena... To budeš... Ako žena, to budeš mať veľmi ťažké. Pozor na mužov, pozor. Prepáč, robíš si žarty? Áno, moja Bublinka. Prestaň a nemyslí si, že si ma len to tak kúpiš. To si nemyslím, ale vážne. Verte mi, nespravím nič, čo nie je správne. Mám tomu rozumieť tak, že môžem byť pokojná. Povedz, čo si o sebe myslíš? Hovor. Prečo si ma nezobudil, keď si sa vrátil? Lebo som nechcel. Andrea, spala si tam ako anielik. Mal si si ľahnuť vedľa mňa, bola by som sa zobudila. Ako si to predstavuješ, Andrea? To by nebolo dobré. Naša rodina by si to mohla zle vysvetliť, keby niekto zistil, že spíme v jednej posteli. V jednej posteli? Čo je na tom zlé? Si predsa môj snúbenec. Nie. To ani neviem. Ako to myslíš? Porozprávame sa o tom. Ale nie teraz, neskôr. Zatiaľ sa maj. Ramón, poď sem. Poď sem. Čo sa stalo? Počúvaj, nasporil som si za tie roky trošku peňazí. Je to 1500 pesos. Nie je to veľa, ale nazda pomôžu. Nerozumiem ti. Predsa na operáciu tvojho krstňaťa. Ďakujem, Bernardo. Ďakujem. Ramón. Čo? Vieš, Roky nám povedal, že potrebuješ peniaze na tú operáciu, ktorú vraj môžu urobiť len v Spojených štátoch. A tak, keď sme sa to dozvedeli, začali sme hneď uvažovať o tom, ako by sme ti najlepšie pomohli. Keď ti Bernardo dal nejaké peniaze, aj my s Linou by sme chceli trošku áno, prispieť. Áno, tu sú. Naozaj to nebude veľa, ja mám iba... iba 35 pesos, čo mi zostali z platu, to ti veľmi nepomôže. Ďakujem ti, Lina. Dala si viac... oveľa viac ako... ako náš pán. O, mrzí. Aj mňa to mrzí. Socorro, chudák Ramón. S toľkými peniazmi. Toho asi veľa nenarobí, čo? To nie. Čo ti je, Ramón? Čo sa ti stalo? Čo sa deje? Nemôžeme vôbec nič urobiť. Zomiera. Lina mi o tom povedala.
Vážně zomírá? Zomírá. A může ho zachránit. Len operácia v Spojených štátoch. Tak teda v čom je problém? Musí tam ísť, to je všetko. Och, milý, problém. Problém je, že nemám 20 tisíc dolárov. 20 tisíc? Chcem ho vidieť. Prečo? Lebo ja by som mu veľmi chcela pomôcť. Zaveď ma k nemu.